Vraťme sa, tie hviezdy umierajú a smrť sa tak zvláštne poníma. Je tu niekto mimo Bratislavy, kto prišiel sem, že na nás, mimo Bratislavy, že žije mimo Bratislavu? Odkiaľ ste? Odkiaľ? Plzeň. Ty vole. Dobre, dám ti otázku, hej. Keby som ti povedal, že máš matku labuť, ktorá má 4 mladé, rozumieš mi? Nebo mám mluvit česky? Máš lábuť, jo? Máš 4 mladé a má jako parťáka, chápeš, samce. A teď se ta lábuť zadrhne vrchnáčikem od plastové flašky. Čo pověš na to? Toto, presne, že to pěčí, a čo? Aby si bol v obraze. Toto sa stalo tu v Bratislave na jar, nie? Na Štrkovci. A už to je. Áno. Áno. Ja, Ružinovčan, strašne sa ma to dotklo. Ja som to nechápal, to boli články, že... No, chren starosta vypisoval, že toto sa nesmie opakovať, takáto zbytočná smrť, to musíme vyriešiť. Ja rejím, kurva, čo chcete zistiť? Že je za tým Košner so Žužovou? A potom čo, tuto na SMPčko zvoláte akože zhromaždenie a bude benefičný balet, Labutie jazero? A všetci budeme 2 roky nosiť, že all for swan? Jebe vám. Ako aj mňa sa to dotklo, však pekná bola, ale zase toto, články, čo boli v novinách. A to ma urazilo, že nejaká žena napísala, táto Labutiak ostal na 3 deti sám. Hej. Jednou zdochlo, boli 4 deti. Pomlčka, ale príkladne sa o ne stará. Páni, berte si z neho príklad. Moja pani to lajkla. Ja nie som ideálny otec. Je tu nejaký otec? Ty? Koľko máš detí? 2? Ty kokozal, nepovedal by som. Taký 6-7, hej. Stalo sa ti, určite, prídeš domov, nie, spokojný, 5 hodín a zrazu, Adori ti, malá v škôlke, nie? Ja som takto prišiel, trepem tam na tú škôlku, otvorila rejiteľka, že pán Sedlian, čo vy tu chcete? Ja ešte, no malú by som chcel. Pre Boha, pán Sedlian, veď ona už pol roka chodí na základnú školu. Stane sa ti, stane sa ti. Ale... Ja som sa šiel pozrieť na toho otca, na toho Labuťaka, hej. Tak, priatelia, ženy, ak mojej pani a tým tisícom, čo to lajkli, stačí, že ja budem chodiť okolo jazera, ty vole, jak pánko, hej, škaredo kúkať na ľudí, občas spravím, že chš, a moje deti budú žrať trávu, to piči otec roka. Otec roka. Toto nebol vrchol. Vrchol bol, že koniec romantiky. Samca čaká samota, lebo labute sú si doživotne verné. Priatelia, pýtam sa vás, všimli ste si, jak vyzerajú labute? Všetky rovnako. To podľa mňa není veľký problém byť verný. To nemá, že v jednom zálive tam je taká štíhla, hej, s malými krídlami, s ryšavými neholenými plutvami, hej. Na ďalšom hniezde tam je taká silnejšia brunetka aj s väčším chvostom. Už si nechala preoperovať ten zobák na tie kačacie pery a tak. To nie je to. Kto je tu pár? Tak sa spýtam. Vy ste pár? A prečo ju držíš za kolen občas? A ty si to prečo necháš? Je tu nejaký pár? Vy dvaja, no. Kámo, ideme do toho, hej? Tvoja pani je celkom pekná, však. Počkaj, no. Áno, je to typický pár, ale nechaj chlapa, dajme mu pokus. Ešte raz. Tvoja pani je celkom pekná, súhlasíš? Ja. Chyba, máš povedať najkrajšia. Ako ľudia sa už rozišli aj za väčšie blbosti, hej. Dobre, takto. Keby všetky ženy na svete vyzerali jak ona, bol by si jej neverný? Nechaj tak, dobre, nechaj tak. Ty si taká zhovorčivá, tak ideme. Keby všetci muži sveta
vyzerali ako tvoj partner, bývalý. Hej? A potom to kokozáť, ak chceš si byť s ním, OK, rob si, čo chceš. Keby vyzeral jak on, bola by si mu neverná. Asi. Hej? Dobre, nevieš, dám, ľahšie ti to urobím, ľahšie. Keby všetci muži sveta vyzerali jak ja, bola by si mi neverná. Ja už vidím. Ja už vidím, čo ide hlavou. Kamarát, ty pri najbližšom milovaní sa jej pozri do očí. Jak jej tam bude? Jak jej tam pôjde tá predstava, že kokos, jaké by to bolo s tým Putinom? Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne, ste úžasní. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem.